Ja ho nevidím. Nevadí, hlavne, že ho ja vidím. Dobre. Uvidíme, čo sa bude diať. Tak všetci pozerajú na mňa. Či ste sa nepomýlili? Čo je? Co sa stalo? Dobre, takže jeden bod pre Dušu. Jeden bod pre dvojky. Rozumiem všetci. Chápete všetci? Stlačíte ruku, stlačíte ruku ďalšiemu pred vami. Dajme ešte replay. Dobre, tak už prosím, že na kolo. Dobre, tak z toho prvého nebudeme počítať. Máte to všetci už jasno? Takže keď sa pošle signál, tak stlačíte ruku tomu, kto je pred vami. Dobre, ideme. Pripravte sa, že pozerajú dopredu na jablčko. Ono je červené. Prosím vás, aby ste nevydávali nejaké signály počas hry, lebo presne nevieme, čo sa deje. Keď sa tam máš páčiť. Kde máte ruky? Keď bude tak, tak bude mať palec, a keď bude urobiť, ona bude sa baviť. Ak si urobí tak posielaš jej skôr, ale hneď ideme chápeš. Ja chcem vidieť ten ruky. A keď to dole, tak nič. Ja sa viem pohybovať nezávislo od signálu, hej? Takže si nemyslíte, že Dobre, dačo. pripravte sa. Ale to sa celé čo Na druhej strane sa to už Komu? chystá. A ja to vidím. Pam. Už to ide. Tak vieš? Kedy? Čo?